Vy ste na škole nemali sexuálnu výchovu? Preto len mám syfilis. Nie, ale budete. Koľko máte rokov? 60. Ako to, že nepoužívate kondómy? Mám pohlavnú chorobu? Áno. Dnes ste vlastne prvá. Stačí, keď užijete tieto lieky. Nechytajte ma! Pomôže ti. Ona chce vás. Boh vie prečo. Nevie, čo chce. Doktor House. Dnes o 21. na Wow.